Poznámka bola úprimne pre mňa veľkým a príjemným prekvapením. Úprimne som to nečakal, hlavne potom, keď sme sa tak skoro vracali, ale myslím si, že je to pre každého hráča veľkým snom tu byť. Musíme sa na to pripraviť, každý to musíme brať tak, ako to je a ísť do toho proste s chuťou do tých tréningov a pripraviť sa na tie dva dôležité zápasy. Ja si myslím, že každý jeden chalan, kto tu je, tak ani jeden nepomyslel na dovolenku a každý jeden sa veľmi tešil na to, že tu môže byť, že sa stretneme trošku skôr a samozrejme niektorí skončili skôr, niektorí skončili neskôr. Tréner za tým niečo vidí, chce vyskúšať viacero hráčov, predsa len keď je ten termín len 7-dňový alebo koľko sme na zraze medzi tými zápasmi, myslím si, že tam nie je čas na to, aby vyskúšal niekoho alebo celo vidieť v tréningu alebo niečo, takže už pre tých mladých hráčov je tento camp veľmi dobrý, môžu sa ukázať. Každá jedna reprezentácia, každý jeden štát má tie zápasy v takom istom termíne, takže musíme sa na to pripraviť, pokúsiť sa ich zvládnuť. A to je podstatné, jedno je to v podstate, aký je to súper, proti akej krajine hrajeme. Dôležití sme my a to musíme ukázať na tom ihrisku. Prišiel som sem prvom rade ako hráč. Hráč, ktorý chce pomôcť reprezentačnému tímu, keďže v posledných týždňoch vypadli zranení hráči, tak tréner ma poprosil, či by som teda ešte nepodal pomocnú ruku. Pravda, že ja som veľmi rád, že to môže byť. Absolútne som sa to už nepočítal, že sa niekedy ešte vrátim do reprezentácie. Je vidieť to, na čom sa tu pracuje, akú má tréner víziu, je to veľký detailista. Naozaj po taktickej stránke má veľmi prepracované a jasné, čo chce hrať. A myslím si, že každý tým tréningom zápasom sa tomu k tomu približuje a aspoň ja som to tak videl. Povedali sme si, že uvidí sa na ihrisku po zápase a oni chcú vyhrať, ako som povedal. Pre nich to je dôležitý tento zápas, takisto ako pre nás. Som povedal aj chalanom, že keď nastúpia tak, ako nastúpili oni proti Bosne, tak nás nemajú šancu poraziť. Je fajn, že sú späť. Klobúk dole aj pred Marekom, ktorý sa vrátil do reprezentácie, cítil, že asi je potreba tomu mužstvu zase niečo dať, takže osobne sa z toho veľmi teším. Čakajú nás teraz dva vonkajšie zápasy a samozrejme zbierať body z vonkajších ihrísk je vždycky náročné, takže bolo by skvelé si udržať ďalšie čisté konto. Nie je to však pre mňa úplne taká špecifická situácia, že som tým posadnutý, ale je to bonus pre brankára, pre mužstvo určite. Island má dobrý tím a proste oni tiež hrajú o všetko tým, že oni prehrali s Bosnou, oni musia tento zápas vyhrať, my ho tiež chceme vyhrať, takže bude to pre obidva týmy veľmi dôležitý zápas. Tie veci vlastne už, čo trénujeme dlhšie, už sa to aj rýchlejšie dostáva do tých hlav a musíme to už len preniesť na ihrisko. Musím povedať, že som nikdy tak dlho nebol mimo. Samozrejme je to niečo nové pre mňa, ale snažil som sa to tými tréningami, fakt som makal a snažil sa to čo najskôr dať dokopy, aby som čo najskôr bol k dispozícii mužstvu. Takže jedine tými tréningami, ale tá herná prax sa nedá nahradiť ničím, ale tak ja verím, že budem pripravený. Keď sa tréner rozhodne pomôcť mužstvu tu, však na to som tu prišiel, takže uvidíme. Tak samozrejme bol to môj sen od detstva sa dostať sem a teraz sa mi to splnilo, takže som extrémne rád. Myslím si, že tá individuálna kvalita je na našej strane, takže to keď prineseme spolu s tým, čo máme pripravené, tak verím, že sa nám to podarí vyhrať. Máme takú kvalitu, že s tým superom môžeme hrať našu hru a my chceme hrať našu hru, takže skôr sa sústredíme na seba, na ten náš výkon. Chceme byť silní na lopte a vytvárať si šance. Je to náročný systém, no aký chceme hrať, ale myslím si, že veľmi účinný, takže keď každý budeme dodržiavať tie pokyny od trénera, verím, že tam uspieme. Myslím si, že skôr ako individuality sú silní v tom, že sú tým a tak môžu byť silní a tak ako sme aj videli na tých videách, tak to potvrdzuje tie slova, čo hovorí tréner. Islandský futbal samozrejme napreduje. Od roku 2002 zmenili absolútne infraštruktúru na Islande a za nás môžem povedať, že tá príprava pred týmto dvojzápasom bola dlhšia, bola veľmi kvalitná, čo určite vítam, pretože mužstvu to len prospelo a nie vždy sa dá všetko dať na 100% a hlavne v tom prípade, keď sa vymení tréner, je nový tréner, ktorý priniesie svoje nové myšlienky.
Hádza na Kučku, ktorý krásne vystrelil a dáva gól! 27. minúta. Strašne dôležité víťazstvo, čo sa týka tabulky, takže sme nesmierne šťastní. Dôležité víťazstvo, ale musíme to potvrdiť aj v našom zápase. Vieme o tom, že sme strašne veľa kazili jednoduchých príhľad, čo by sa nemalo stávať, ale takýto štýlom hry sa chceme prezentovať. Chceme hrať loptu po zemi, riskovať tie prihrávky. A bohužiaľ, mnohéžeškom sa nám to nedarilo, ale išli sme si svoju hru, svojou cestou a nakoniec 3 body sú doma. Každé víťazstvo chutí a aj keď to nebolo jednoznačné, namakali sme sa na to, bolo tam veľa chýb, čo sa stále musím vyvarovať tomu, zlepšiť to. Ale odmakalo sa to, zomkli sme sa, nemieril som úplne žrdi, chcel som trafiť bránu. Cez rozsvičku mi to lietalo na tribúnu, tak teraz našťastie to tam padlo. Videli sme, že Island vlastne hral väčšinou na dlhé lopty. A my sme sa snažili hrať futbal a bohužiaľ dneska sme strácali veľmi veľa lopt, z čoho vlastne premenili aj šance Islandu, ale sme radi, že sme to nakoniec zvládli. Tak aj ja, aj Božo sme mali niečo vymyslieť do ofenzívy, keďže sme mali jasný cieľ pred zápasom tu vyhrať. Je mi to jedno, ako to tam padlo, hlavne je jedno, či som dal ja gól alebo niekto iný, hlavne, že sme zobrali veľmi dôležité 3 body odtiaľ. Som spokojný samozrejme s výhrou, ale neni som úplne spokojný na 100% s výkonom, lebo my máme kvalitu na to, aby sme držali viacej loptu. Veľmi veľa ľahkých hôl sme pokazili, ale samozrejme na druhej strane ma veľmi teší, že mužstvo ukázalo charakter, aj keď to na ihrisku bolo veľmi, veľmi ťažké. Je to veľmi pekný darček od vás. Čakal som. Som veľmi dojatý. Ostatné darčeky, čo máte pre mňa pripravené, príjmam na 337. Po 11. budem na izbe. Ďakujem veľmi pekne. Určite vieme, že oddych je dôležitý a myslíme, že chalani si odpočali dobre. Prišli sme včera neskoro večer po veľmi dlhej ceste, ale dnes ráno sme už videli na chalanu, že naozaj dobre oddychli. Áno, je to od 2003. roku, čo sme tu nevyhrali. Posledné dva zápasy tu sme robili dve remizy. L'ultimo nel 2013. Posledný 2013. 1-1. 1-1. A z tohto týmu tam boli Marek Hamšík a Robo Mak. Island s Bosnou budú asi naši najväčší súperi v tom boji o postup a zvládli sme veľmi dôležitý zápas vonku proti veľmi kvalitnému súperu. Myslím, že ten zápas nebol jednoduchý, čo sme videli, ale vyhrali sme ho, máme 3 body a zajtra to musíme potvrdiť. We'll be right back.
Trencovič, spokojnosť s výsledkom a to je to najdôležitejšie, čo si myslím. Naozaj v kvalifikácii sa hodnotia body. Vedeli sme, že ten bude ľahký zápas. Myslím, hlavne v prvom počase sme hrali dobre, sme sa vytvárali veľa šancí. Proste akýto zápas je, buď si dáte rýchlo gól a toho supera zlomíte, alebo proste je to v tej koncovke, sa strašne trápime, potrebujeme veľa šancí alebo náznakov, aby sme dali gól, naše sa tam padlo. Celkom náročný zápas, keďže super troška sa snažil zdržovať už od prvej minúty a nám to troška liezlo na nervy, ale vďaka Bohu sme dali ten gól, lebo dneska by sme sa možno trápili až do konca, kebyže ho nedali. David to dobre pretečoval a bol som tam a ak povedali chalani z toho hlavu, som to musel trafiť. Tak vždy ma to teší a hlavne v takomto zápase, lebo to nebol ľahký zápas, tak už som povedal a teší ma aj ten gól, hlavne že bol víťazný. Keby sme remizovali, tak ma to tak neteší, ako ma teší teraz tento gól, keď sme vyhrali. Ako to mali vidieť nájsť, že bol to ťažký zápas, samozrejme, že tá krivka nebude vystrelená hneď nejakým kombým smerom, ale je dôležité, že dá sa povedať, že ideme hore, aj keď jasné, že dnešný zápas bol z našej strany nie celkom vydarený.